Tá modrá ona a hardware. Dneska máš servis, Peťo? By si chcel pozrieť, či to je pod tejto. Máš dneska servis? Koda. By si Ukážem. skontroloval, lebo to makro mi to nezaučtovalo, neviem prečo. Keď ho pustím z Hansu, tak mi to zafunguje a... Vedel by si po mne skontrolovať makro? Ty to natáčaš, čo? Pre koho? Watson didn't test with IBM. Východ veľký. Aha, to ona má to má doma urobené, tam funguje skoro všetko. Čo natáčate? Mr. Elber help us with vyhodnotenie. To sa robíš dlhá. Ja idem autom, že? Ja som myslel, že by si ma nezobral do auta, kým by som ti neukázal žlté CD-čko Elber, ale to mi tiež nezafunguje. Zajtra idem ja. Ja viem, Elber, jak nebudem mať žlté CD-čko, tak zajtra pôjdeš vlakom. Žlté CD-čko? Hej. Nápis na ruku. Elber nemôže ísť vlakom, nemôže ísť vlakom, že myslieť na Elbera a nie na žlté CD-čko. Ráno? Z toho by som mal radosť práve, že to by som...